Tak mesto Bardejov je moje rodné mesto, v ktorom som sa narodil. Naučil som sa tu chodiť, naučil som sa rozprávať. Našiel som si tu kopec známych, kopec priateľov. Našiel som si tu aj ženu, s ktorou žijem a vychovávam dieťa. Takže k tomu mestu mám taký vzťah veľmi vrúcný. Mám ho rád, samozrejme. Je to vlastne aj... Je to také na striedačku, aj ho mám rád. Niekedy ho aj nenavidím, lebo má svoje špecifika rôzne. Ľudia, ktorí vlastne žijú v tom meste, tak to vedia určite. Možno každého človeka hneď napadne história Bardejova a jeho dominanty, pamiatky, čo je veľmi krásne. Je to niečo, čo nám tu zanechali naši predkovia. Dá sa na tom stavať a sú to vlastne hlavne architektonické pamiatky. Ale mne to skôr to mesto, aj skrze toho, že vlastne som v ňom vyrastal a veľmi veľa času som trávil v prírode, v lesoch. Čiže mne to skôr evokuje tie okolité lesy, okolitú prírodu viac. A moje sídlisko, na ktorom som vyrastal. Neviem, na to nie je asi až taká ľahká odpoveď, si myslím. Lebo vieš, že presne už ako som hovoril, že na mesto Bardejov sa tak zvonku dobre pozera. Lebo je to krásne mesto, najkrajšie na Slovensku, má veľmi hlbokú históriu, ale keď v ňom žiješ, tak tá história toho mesta ti tak zovšednieje. A už to tak až neberieš na tú úplne prvú koľaj, alebo jak nedávaš, ale snažíš sa vlastne žiť v tom meste. Žiješ v ňom. So všetkým, čo k tomu patrí. Hej. No. Tak. No pozitíva toho mesta sú zjavné. Hej. To je vlastne, hovorím, že tá história toho mesta, aj tie všetky vlastne architektonické dominanty, aj tá okolitá príroda. Mesto je vsadené do veľmi zaujímavého prostredia. Ponúka vlastne veľmi široké možnosti aj mesto, ale aj to jeho vlastne okolie, ktoré tu je také členité. Je tu veľa pohorí dookola, kde sa dá vyblázniť. No a toto sú také pozitíva, hej. Na druhej strane možno to nie je až tak využité, lebo sami dobre vieme, že aký je trend v tom meste. To tak poviem akoby opačne, že čo sú negatíva, že vlastne to mesto ako keby z dlhodobého hľadiska nevie ťažiť z toho, že možno, že je to aj tou geografickou polohou, kde je položené. Možno, vieš, ja som z rodiny, teda mám dve sestry a sme traja súrodenci a z tých troch súrodencov len jeden žije v Bardejove a ostal žiť v Bardejove. A tak je to, si myslím, že aj vo väčšine rodín, alebo veľa rodín je takých, ktoré sa tak nejak postupne porozbíjali tým, že vlastne to mesto ti na jednej strane je krásne, na druhej strane je škaredé tým, že ti nedá ako keby možnosť, inú možnosť ako odísť. Hej. Tak
No, kultúra je v Bardejove niečo, na čom treba pracovať ešte veľa. To všetci vieme. Má tu veľký, sú tu veľké medzery. Možno, že aj z toho titulu, že práve tí ľudia, sú tu ľudia, ktorí vlastne tú kultúru robia a veľká ako vďaka im za to je. Lebo nie je to ľahké, pretože nie je až také publikum zrejme. A treba si ho nejak nakloniť a získať prostredníctvom vymyšľania rôznych stratégií, že ako na to. A toto asi by sme sa mali učiť niekde vonku, hej, akože získavať tam nejaké znalosti a skúsenosti a pretavovať ich aj do toho nášho mesta, aby sme mohli tú kultúru akoby viacej dať do povedomia. Teraz je taký trend, však to všetci vidíme, že ľudia najradšej sedia doma. Ťažko sa im vychádza za tou kultúrou. No určite má to zmysel, veď keby práve že tá kultúra je to, čo z nás robí ľuďmi, ona nám dáva takéto ľudské, vieš, nás učí spoznávať samých seba, spoznávať svet, učí nás proste láske a ďalším, akože je veľmi široká, obšírna, veľa v sebe toho skrýva. Takže to musí mať zmysel nejaký, hej, ako než nejaký, ale takýto zmysel. Hej. A ľudia by to nerobili, lebo to vlastne, keď robíš kultúru, tak to ide prirodzene z teba. A keď to ide prirodzene, to znamená, že to vlastne musí byť. Tak ja by som bol veľmi rád, aby ľudia dostali takú radosť zo života. aby sa začali tešiť. A aby začali sa tešiť na rôzne životné príbehy, čo im akože ten život prináša. No tá budúcnosť naša Bardejovská pramení z minulosti a nie tak dávnej, celkom nedávnej minulosti. No a keby človek mal byť skeptický, tak by povedal, že nevyzerá to ružovo. No ale ako ja by som sa snažil byť optimistický a keď sa budeme snažiť a budeme vlastne aj stavať na tom potenciáli toho mesta, tak tá budúcnosť by mohla byť taká, no, lepšia.